Silvestrovský výšľap na devínsku kobylu má u nás skalopevnú tradíciu. Miestni Chorváti a mnohí ďalší sem chodia do obeda 31. decembra už dlhé roky, za každého počasia. Ako svorne tvrdili účastníci tohtoročného výšľapu, nie je tvoje pre turistiku zlé počasie, iba nevhodne oblečený turista. A tak mrholenie a blato nebolo žiadnou prekážkou. 30 odhodlaných turistov vyrazila ráno spred Istra centra v ústretí tradícií, ktorú pred rokmi založila devínsko-novoveská rodina Balážovcov. Akciu 6. rok organizuje Istra centrum v spolupráci s turistickým klubom AŠK Inter. Snažíme sa stretnúť ešte v posledný deň roku s priateľmi, známymi, kamarátmi a je to príjemná, milá akcia. Vďačíme naozaj Istra centru a turistickému klubu AŠK Inter, že takúto akciu pripravujú. Je to v pohode, bolo to náročnejšie samozrejme, lebo sneh je roztopený, ale s tými palicami a pomaličky sme to zvládli. Som rada, že som tu. A začali sme to tak asi pred 14-15 rokami z jednotých dôchodcov. Nás chodilo viacej, 12-15 v priemere. No viete, starneme, sily ubúdajú, takže... Ale stretneme sa tu viacerí, lebo chodia z iných oblastí. A teraz som dala prednosť, že tyku prispôsobili sa turistike, takže... Som ráda, že som tu. Išlo sa pomerne dobre až na to, že teda tu na kobyle je celkom také veľké blato tu na vrchole, ale inak sa išlo dobre. Kondíciu mám veľmi dobrú, som stále v pohybe, nemám žiadne problémy, bez problémov. Zaparkoval som auto dole pri pošte a od pošty hore do Pieskovca, bolo klsko, ale som to hravo prekonal. Trvalo mi celý výstup od pošty sem, hodinu aj 10-15 minút. Silvestrovský výšľap na devínsku kobylu je záležitosťou všetkých vekových kategórií. Ty si najmenší člen výpravy, povedz iba, že koľko máš rokov? 4. 4 roky máš a prvýkrát si sem išla hore? A tak ty si tu tiež prvýkrát, alebo už? Hej, som tu prvýkrát. No bolo to veľmi ťažké, lebo teraz je sneh a je to šmiklavé. No a teraz, aký máš pocit, keď si vyšiel hore? Celkom dobrý. Z Devinskej nie som Kysučan rodený, ale bývam už v Devinskej a tento výlet pre mňa znamená príjemné sprestrenie silvestrovského dňa. Dnes sa mi šlo hore veľmi dobre, lebo som žil v príjemnej partii a moja kondička na to hovorí, že by som s tým mal niečo robiť. Ja som teraz druhýkrát, už prvýkrát sa mi to veľmi páčilo, že jednak sa tu zídu pozitívne naladení ľudia, sme na vzduchu, odmenení sme nádherným výhľadom a hlavne spoločnou dobrou náladou, takže som veľmi rada, že niečo takéto sa zorganizovalo. V cieli zhruba hodinového výšľapu turistov odmenil neuveriteľný výhľad z tohto úžasného miesta. Pripomínať im ho bude spomienková magnetka. Nemohlo chýbať tradičné občerstvenie pri ohni sprevádzané tónmi gájd Rastia Šimkoviča, ktoré sú mimochodom náchylné na rozmary počasia. To je vždycky lotéria, ako starý Bača hovoril, s gajdami je to ako s mladým kozlaťom, nikdy nevieš, či zabečí, alebo pekne prepitivem ťa do zadku kopne. Takže to kozla dneska trošku na začiatku robilo problémy, našťastie nad nulou, lebo keď som tu hrával v počasí, kedy boli minusové teploty, to bolo oveľa horšie. Dneska to ako tak šlo s tými gajdami. Najstarší účastník, pán Ousky, nám prezradil niečo z histórie tohto miesta, kde kedysi stála turistická chatka a dnes sú tu už len jej kamenné základy. Chodil som sem už ako chlapec, vtedy, keď tu ešte bola chata, keď teta Vraninka so somárikom nosila potraviny a piatiku do chaty. Aj sa tu prespávalo. Chodili sme sem v zime aj v lete. Spomínam veľmi rád na tie časy. Chata bola do 48. roku, vtedy, keď začal socializmus. V zime po februári jednu noc sme videli, že to snáď armáda zapálila, schválne to zničili, aby vraj neprespávali cudzí ľudia. Aj vďaka takýmto stretnutiam je silvestrovské dopoludne na devínskej kobyle krásnou súčasťou posledného dňa v roku, kedy ožíva genius loci tohto miesta.